ho, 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 ho. Robux, Bobux, Roblox, Boblox, hor, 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 Roblox, hor, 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 Robux, Bobux, Robux, Bobux. Ja si tu dám auto. Ja si tu dám nové auto. Zruším si ho, mám premium. Dám si napríklad tohle. Kde môžu byť ľudia na kolese. Hor, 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 hor. Hor, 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 hor. Hor, hor, Roblox, hor, hor, Roblox. Hor, Roblox, Roblox, Roblox. Roblox, Boblox. Ja si tu budem radiť autíčko na celom svete po Robloxe. Zapnem si už inú hru, celkom ma nudí, ale to není pravda. Všetky hry sú dobré, nejaké sú zbytočné. La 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 la, budem si tu spievať. La la la, la la la. Ja si tu budem spievať. La la la. Ja si tu budem na Robloxe brkejnom tancovať. Ja si tu budem len tancovať. Ja milujem ten Roblox a Robux. Ja milujem ten Roblox, Boblox. Jo, zapnem si telefón a idem hneď hrať Roblox. Potom si zapnem tablet a idem hrať Roblox a ešte nesmieme zabudnúť na počítač. Takže si zapnem počítač a idem hrať ten Roblox. Len Roblox. Roblox je najlepšia hra. Môžeme volať s kamarádmi. Bor. Hor, Roblox. Roblox. Ja si to kľudne vôjdem do nového updateu. Wow, každé 2 piatky. Wow, každé 2 piatky. Voldex sú dobrí, lebo vymysleli. Brkej nám. Roblox to vymyslel, je veľký frajer. Jo. Ja navždy milujem Roblox. Ja navždy milujem ten Roblox, Boblox. Zapnem si telefón a idem hrať radšej Roblox, než nejaké video. Roro, napríklad Asi, Mr. Rider, Go Jungles. Radšej si od tých youtuberov pustím Roblox. Wow. A napríklad sa napojím na inú hru. Wow. Milujem ten Roblox. Ja navždy milujú ten Roblox, Boblox, Boblox. Dám si kľudne iný skin, aj zadarmo. Wow. Dám si kľudne iný skin, aj zadarmo. Dám si kľudne iný skin. Teraz si pôjdem zahrať novú hru. Fú, sa Robloxe dávajú nové hry. Napríklad sa napojím na frenda. Tento hrá asi dobrú hru. Ja navždy milujem Roblox. Kto ho miluje, je frajer. Wow. Ja milujem Roblox. Ja milujem len Roblox. Ja fule milujem len Roblox. Fule milujem ten Roblox. Pesnička o Robloxe.